Zareagujeme na ten typ a teraz som vám minule ukazoval nejaké možnosti, dve. Jedna bola taká úplne známa, ďalšia bola taká trošku pre niektorých nová. Takže pôjdeme na to. Oponent mi pôjde predný typ, budeme vyskladávať predný typ, a teraz na ten typ zareagujem. Buď ho zmetiem, vrácam low kick, ešte raz. Alebo predný typ, som vám minule vysvetľoval, spodnou rukou svojou zadnou, alebo teda keď má niekto opačné garde, ale budem hovoriť z normálne ortodoxného garde, so svojou zadnou rukou chytám ho za petu a vrchná moja ľavá ruka chytá nárt, tak aby keď on chce vykopnúť tú nohu, nemôže. A ja práve, že môžem s ním robiť, čo potrebujem a čo chcem. Moja reakcia bude, že si ho stiahnem pod svoju ľavú pazuchu, tak aby som si nabil ľavý hák do jeho protipohybu. Dobre? Dve možnosti, ešte raz, na typ reagujem. Jab typ, zmetiem, vrátim low kick, zmetiem, nenaháňam, zmetiem, vrátim low kick, alebo druhá varianta, zachytím, potiahnem pod pazuchu a nabijem rovno ľavý hák. Dobre? Jasné? Šup, dávaj.